Ešte. Hore. A 127. No poď. Už dosť? Už dosť bolo. Linka. Poď, Linka. A teraz čo? No poď. Ňukať. Sups. Poď, ňukať mamke. Poď, ňukať mamke. Poď. Ňukať. Tigrik, tigrik, tigrikovic. Začal tigričkou. Hore. No poď. Nezlostím. Cvičíme. Cvičíme. Tak, Kolinko, výborne. Tak, supís. Jaj, ty si ho tu nezmení. Kam ty ísť, môj Superman? Kam ty chceš ísť? Kam ty chceš ísť, Superman môj? Cinko, to?